Super, máme nové oddelenie pre decká, nové police, nová dlážka, nová klíma. Kedy to teda bude otvorené? Fakt, kedy to vlastne otvoríme? Však len nahádžeme knihy do polic a bude to nie? Nie. Tie, čo boli v modrých policiách, majú zrazu menej miesta, budeme musieť vyraďovať, ale však sú to dobré knihy, dajme ich len do skladu. OK, dajme, ale do skladu sa nezmestia. OK, tak vyradíme stariny, čo nemajú výpožičky zo skladu a bude miesto. OK, takže akože vyraďujeme zo skladu, aby sme mohli dať knihy z modrých políc do skladu. OK, máme k dispozícii jeden počítač. Jej, stále sa to nepomestí. OK, vytvoríme novú lokáciu na ľudové rozprávky a povesti a tie dáme do tamtej police, na ktorú nemáme zatiaľ žiadne určenie a uvoľní sa miesto. OK, stále na jednom počítači. Škatule, hýbte sa. Škatule do skladu, škatule zo skladu, hore dolu na plošine. Jej, červené knihy z červených políc by sa snad mohli pomestiť. Zelené sa vojdu kráľovsky, o ABCD sa nám sníva. Naučná literatúra, tak tá sa nezmestí do polic ani omylom. Nevadí, obzvlášť túto sekciu treba omladiť. Čo tu robia knihy z dospelého oddelenia? Nehľadajú nikto? Už máme oba počítače, celkom sa to pohlo. Hen na stenu má ísť ešte tapeta a na skrine polepy. Niekto ešte bude musieť bojovať s telefónnou linkou šťastia. Aký je to vlastne limit na dvíhanie podľa BOZP? Krabice sa trhajú, objavujeme poškodené knihy. Vyradiť. Mýty sem, komiksy tam, sklad hen tam. Pracujeme na tom. Nebojte sa, my otvoríme. Makáme na tom.